No, ja kňaz tu v Sloviansku. Treba mi tie garáže tu to všetko porozbierať, bo to je zgnité i tu nemôžem nič s tým urobiť. A tu bude prístrešek i tu možno bude tú pomoc humanitárnu rozkladať. Tam bude taký stôl, kuchňa, aby sa prišli, mohli zrobiť čaj, mohli zrobiť aký piknik, aký šašlek, aby keď prídu sa umyjú, upioro, pospľať i potom sa na ráno už pojedú čisté do sebe. Máš k dispozícii také, že motorovú pílu a nič, dobre. Čiže to si všetko musíme doniesť so sebou, dobre. Nemám tu nič instrumentu. Dobre, čiže vyzývame chlapov na Slovensku, ak chcete urobiť dobrú vec, príďte pomôcť na týždeň. Dobre, čiže prídeme. No keď prídete, tak prosím. Dobre, čiže otec Julián zo Slovianska vyzýva chlapov zo Slovenska, aby mu prišli pomôcť. Ze Slovenska do Slovianska prosím prijíchať. Tak, super. Nie, to netreba vyriť. Na katolíckej fare v Sloviansku som bol prvýkrát v januári 24. Vtedy sa tam len rozdávala humanitárna pomoc ľuďom, ktorí prišli. Z garáže sa to vykladalo cez dvere a to bolo všetko. Druhýkrát som tam prišiel v marci s humanitárnou pomocou a našiel som tam nového kňaza, otca Juliána. Mladý, aktívny, plný energie. Privedol si so sebou ľudí zo svojej pôvodnej farnosti v Odese, ktorí mu pomáhali a bola to úplne iná atmosféra. Dohodli sme sa, že mu dovezieme veci, ktoré potreboval. Nemal tam chladničku, madrace a základné vybavenie. Vravel, že by tu chcel postaviť prístrešok, pod ktorým by sa ľudia stretávali a piecku, že by tam bolo aj teplo, že keď ľudia utekajú z domovov, z frontových línií, že by si tam prišli oddychnúť, že by tam našli také nejaké zázemie, tak som povedal, že okej, veď nie je problém, na budúci mesiac pozbieram dobrovoľníkov a prídeme. A on sa začal smiať, že také veci sa nedejú, ale stalo sa a vlastne odtedy sme každý mesiac až doteraz do januára 25 prišli. Vždycky to bolo okolo 10 dobrovoľníkov, niektorí z nich veľmi zruční, majstri. My to centrum humanitárne robíme na katolíckej fare. A zároveň tu chodia ľudia od neveriacich, ateistov, evanjelikov. Tu sa stretávajú praktizujúci katolíci, nepraktizujúci, pokrstení, birmovaní, nebirmovaní. Proste rôzne názory, rôzne životy, ale v podstate dobrí ľudia, ktorí vedia spolupracovať a majú jeden spoločný cieľ dobrého života. Ve Slovensku pomáhám, protože mi ten projekt dává velký smysl. Je to taková základna pro pomoc do této válkou zmítané oblasti. Je to blízko linie, poskytuje to zázemí jak vojákům, dobrovolníkům, tak i těm uprchlíkům, kteří z té oblasti musí odjet. Hore musíte ísť, hore, ešte troška hore. Pod pazurami, čo mám čarné, to je jedno, čo môžem Pánu Bohu dať. To je môj trud, moja práca. A preto robím ten šašlík i preto neodpustím tých chlapov z odtali, pokiaľ nezjedzom mojeho šašlíka, bo budem mať hriech. Keď oni takú veľkú robotu tu urobili a žertvujú to dla Pána Boha svoj trud. Preto robím ten oheň, aby oni sa zjedli smačného šašlíka. Meso už mám také, a to bude smačné. Ďakujem. Po 2 turnusoch, ktoré sme tam prišli, bol hotový prístrešok, ale blížila sa zima a tí ľudia, ktorí tam chodili, potrebovali sprchu, potrebovali záchod, potrebovali sa niekde zložiť, oddychnúť si. Tak sme potom časť toho prístrežku rozobrali a pristavili sme vlastne ďalšie poschodie, kde na prízemí je sprcha, záchod, sauna, práčky, sušičky a hore na poschodí je priestor na spanie. Že Vládko tu na vysava upratuje, jedna radosť. A jeho žienka sa doma sťažuje, že kde nič, tu nič, skutek, utek. A maestro Roman tu vyrába teraz. Aby sme vedeli, ako veľmi dobre nám... Áno, že aby sme vedeli, kde tlak v kúrení. Áno. Patrik už oddychuje po celom dni. Ľubo, ty čo vyrábaš ešte? Najdôležitejší diel.
Srdiečko? Nikomu nepotrebnú robotu. Nie, lavice do sauny treba urobiť. Aha, lavice do sauny ešte budeme robiť, super. No tu máme urobené krásne sprchu a toalety. Toaleta je so srdiečkom, sprcha je bez srdiečka. No a ja som bol 2 dní preč a toto bolo celé prázdne a teraz už je tu sauna, ktorú dneska v noci podľa všetkého pustíme. Pokiaľ ide o humanitárne centrum v Slaviansku, tak je to pre mňa aj osobný príbeh, aj pracovný. A je úžasné, že som mohla pritom byť už od začiatku, keď sa len zrodila tá myšlienka a potom to zrealizovali. A zrealizovali to ľudia naozaj všetkých možných spektier, veriaci, liberáli, agnostici a tak ďalej, ale čo je tam také momentum, že tí ľudia nie pracujú, ale oni spolupracujú v stresujúcich podmienkach, v náročných a nielenže pracujú, to sú ľudia, ktorí sa spolu rozprávajú, smejú, spievajú, niekedy aj tancujú, niekedy plačú spolu, zdieľajú veľmi osobné názory a vznikajú tam naozaj hlboké priateľstvá. To nie je jednoduché, pretože v tomto veku je už ťažké nájsť si naozajstného priateľa. Nemyslím si, že robíme žiadnu prevratnú vec z hľadiska toho, ako sa bude vyvíjať vojna, ale myslím si, že sme sa snažili ukázať takú ľudskosť a návrat takým základným podstatám života, ako je nakrmiť človeka, dať mu čisté oblečenie, dať mu medicínsku pomoc, keď je chorý a tak ďalej. No, centrum slúži a verím, že bude slúžiť. Ideme ho v marci oficiálne otvárať a naozaj môžeme mať len vieru, že ho nebudeme o pár mesiacov zatvárať. No je to, verím, že Božie dielo a že v ňom budeme aj naďalej pokračovať.